Sonic News a naniesť vám zo pár zaujímavých informácií. G Entertainment dal tak nejak najavo, že by mohli byť plíšaci Biga a Espia, čo je celkom super, pretože mať plíšakov týchto dvoch postav môže veľa ľudí potešiť. Zatiaľ sa však nevie, kedy by sa títo plíšiaci mali dostať do predaju. Ale ako sa do predaju dostanú, tak vás to budem určite informovať a kúpiť si budete možno z eBayu alebo z iných takýchto stránok. Okolo 8. mája Sega oznámila, že by mala odstrániť niekoľko hier z Google Play Store, Samsung App Store, Amazon App Store a App Store pre zariadenia Apple. Dôvod však tedy nebol celkom jasný. Neskôr sa zistilo, že medzi tieto hry mala patriť Sonic the Hedgehog 4, epizód 1 a 2. V niektorých krajinách už tieto hry odstránili, no ja neviem ako vy, ale ja tam tieto hry ešte stále v Google Play mám. Okrem toho sa zistilo, že hier by malo byť zrejme 17. Sega však ešte povedala, že ak tieto hry máte kúpené, tak ich budete môcť ďalej hrať. A ako reinštalujete, budete si ju môcť nainštalovať, až dokým sa hranie sa nekontabilná s najnovším operačným systémom alebo hardwareom. Už prišla dlhá doba, čo sa seriál Sonic Boom zatiaľ vysielať na Cartoon Network v Amerike. Za tú dobu už odvysielali 27 epizód a po tejto dlhej dobe sa tento seriál dostáva aj do Spojeného kráľovstva. Sonic Boom tam bude mať premiéru 1. júna 2015, o 4:00 PM, čo znamená, že ak použijeme naše špeciálne schopnosti z geografie, alebo skrátka použijeme internet, tak to na náš čas vychádza na 17:00. Sonic Boom sa bude vysielať na kanáli Boomerang. Pred rokom bolo oznámené, že by sme sa mali dočkať nejakých hier alebo hry so Sonic Boom tematikou aj na mobilné zariadenia. Vtedy sa jednalo o free-to-play hry, kde bolo napísané aj Sonic Boom. Od tejto doby sme však o žiadnych nových informáciách nepočuli. Pred pár dňami bola na stránke jednoho nemeckého hlasového herca napísaná hra Sonic Mach 2. Bolo to vlastne napísané v sekcii, na ktorých hra sa podiela, alebo také niečo. Vtipe na tom je to, že autori tejto hry sa rozhodli rovno preskočiť prvý diel a rovno sa pustili do dvojky. Pred pár dňami sa niekto pýtal Takashi Mizuku na informácie o tejto hre. No ten na to povedal, že to nie je hra vyvíjaná Segou a že si máme počkať na oficiálne uverejnenie. Zatiaľ je všetko o tejto hre len špekulácia, až do víkend niekto oficiálne neohlási. Takže to by bolo všetko pre tieto Sonic News, mne z toho nebolo tak veľa, ale lepšie než nič. Takže ak sa mi to páčilo, určite nezabudnite dať like, koment a odber. Takže uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa a adios.